Ahojte milí, srdečne vás vítam v Tole Vole a srdečne vás vítam pri videu o super krásnom šále, ktorý je mimochodom veľmi rýchlo hotový. Háčkovala som ho veľkou ihlicou, priadzu som vzala dvojmo a potom je všetko pekne rýchlo hotové. Krásny stĺpčekový vzor s krásnym oblúkom a ako to celé presne ide, to vám teraz ukážem. Veľa zábavy pri tom. Takže, milí, začíname s vlnou z Kafy od Line Brand. Máme tu logo a vlna sa volá Cream and Black. Máme tu taký odtieň šedej, ktorý sa stáva relatívne svetlým, ale nie je skutočne biely ani krémový, ale vždy zostáva v jemne melírovanom tóne. Máme tu článok číslo 826. Toto je 150 gramov ako klbko, 255 gramov ako klbko, 80 metrov dĺžky, 78% akryl a 22% vlna. Hneď to budem háčkovať dvojito. Odporúča sa pre ihly 6,5. Ja použijem moju 10 ihlu na dvojitú hrúbku. A áno, to sú základné informácie o tejto vlne. Teraz zložím etiketu, vezmem si priadzu raz z vonkajšej strany a potom raz z vnútornej strany. Dúfam teraz, že ho nájdem čo najjednoduchšie a najrýchlejšie. A aby som nevyťahovala pol klbka, pozrime sa, bohužiaľ teraz toho vyšlo dosť veľa. Uvidíme, ale tu teraz robí oveľa lepší dojem. Potom nájdem stred, druhý začiatok, celkom rýchlo, takže klbko sa otvára raz zvnútra, raz zvonku a vidíte, vo vnútri mám skutočne svetlejší tón a zvonku som práve skoro pri čiernej, takže pracujem s oboma niťami naraz. Vlna ide raz na stranu. A mám tu teraz začiatkové nite na ihle a začínam reťazkové očka. Ako základ 8. Vezmem 8 dvakrát, som pri 16 očkách a pridám ešte 2 okraje. A potom, v závislosti od toho, aké široké to celé má byť, vezmite buď, no dobre, 8 je trochu málo, ja už vezmem dvojnásobok, potom sme na 16, alebo potom pri 24 a potom príslušne vždy väčšom čísle a potom stále ešte pridajte 2 pre okrajové očka. Takže u mňa je to 18 očiek, 16 ako základ a 2 pre okraj, 2 už mám, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Takto široké to celé bude. Super pekné. Dá sa s tým veľmi dobre spolupracovať. Prvú očko hneď preskočím, v druhú vpichnem a uháčkujem jednu pevnú očko, potom hneď preskočím ďalšie 3 očka, vezmem si niť na háčik a začnem háčkovať stĺpiky a to hneď 3 kusy. Jeden už mám 1, 2, 3 reťazkové očka a zostanem v tej istej očke a uháčkujem ešte raz 3 dlhé stĺpiky. Takže celkovo uháčkujem 6 dlhých stĺpikov do jednej očka s jedným centrálnym reťazkovým očkom. Takže 2 a číslo 3. Takže teraz som uháčkovala tento pekný oblúk, beriem si trocha vlny, opäť vynechávam 3 reťazkové očka, dolu idem do 4. očka, uháčkujem jednu pevnú očku, opäť vynechávam 3 očka a celé to zopakujem. A opäť tým myslím znova stĺpiky, presne 6 kusov do jednej oka, 3 stĺpiky, potom v strede 1 reťazková očko a znova 3 stĺpiky.
Mám tu teraz... Tak prejdem sem. 1, 2, 3. A hačkujem do posledného očka, do 4. očka, ktoré tu mám, jedno pevné očko, takže to vám to zhrniem. Nahodila som 18 očiek, 8 ako základ, 2x8, 16. Plus 2 okrajové očka, teda 18 očiek celkovo. Potom som jedno očko vynechal a rovno tu uháčkoval jedno pevné očko, 3 očka vynechané. 6 stĺpikov uháčkovaných s jednou centrálnou reťazkovou očkou. Vynechala som 3 reťazkové očka, uháčkovala som pevné očko. Vynechala som 3 reťazkové očka, uháčkovala som opäť 6 stĺpikov a pritom opäť centrálnu reťazkovú očko, potom opäť 3 reťazkové očka vynechané a znovu jedna pevná očko. Takto teraz vyzerá môj prvý rad. A potom začneme znova s ďalším radom a na to začínam s reťazkovými očkami, a to s 3 reťazkovými očkami. Potom to celé otočím a háčkujem teraz sem do pevného oka, ktoré tu mám priamo. 3 dlhé stĺpiky, 1, 2 a číslo 3. Potom idem do reťazkového oka, ktoré mám tu hore a tam uháčkujem jednu pevnú očko. Potom prejdeme cez oblúk k pevnej očku predchádzajúceho radu. Tam opäť háčkujem vzor s dlhými stĺpikmi, a to 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko a opäť 3 dlhé stĺpiky. 3 dlhé stĺpiky. Potom nasleduje reťazkové očko. Reťazkové očko som už uháčkovala a potom nasledujú posledné 3 dlhé stĺpiky, číslo 2 a číslo 3. Potom to ide opäť hore oblúkom. Mám tu opäť vzdušnú slučku z predchádzajúceho radu. Okolo nej príde pevná slučka. Potom tu mám 3 stĺpiky a pokračuje sa vonkajšou pevnou slučkou a tam uháčkujem 4 stĺpiky. 2, 3 a číslo 4. Takto teraz vyzerá môj druhý rad a samozrejme vám ho zhrniem. Začala som tu vonku s 3 reťazkovými očkami a 3 stĺpikmi. Potom raz sem na tú oblúk predchádzajúcej rady pevným očkom, potom do pevného očka predchádzajúcej rady 3 dlhé stĺpiky, 1 reťazková očka a ešte raz 3 dlhé stĺpiky, teda 6 dlhých stĺpikov. Potom zase pevné očko okolo reťazkového očka predchádzajúcej rady a už som bol zase vonku, tam som mal na pevnej očko leží, tam som opäť urobila 4 stĺpiky a skončila som s touto radou. Pokračujeme s radom číslo 3, na to vezmem jednu reťazkovú očko, otočím to celé a uháčkujem teraz na posledný stĺpik predošlej rady jednu pevnú očko. Potom to pokračuje tu v pevnej maske a tam opäť háčkujem 6 stĺpikov s centrálnou reťazkovou slučkou dovnútra. A pritom som teraz na pozícii prvého riadku. Ukážem vám teraz, čo tým myslím. Tu mám oblúk prvého riadku. Tu pracujem na oblúku 3. rady. Ako vidíte, vždy sú 2 rôzne rady, párne a nepárne rady. Práve som v nepárnej rade, teda v 3. Takže tu háčkujem svoje dlhé stĺpiky a v nepárnych riadkoch mám 2 z týchto oblúkov. Prvý a druhý tu. Ten mám tu položený. V priamých radoch mám tu vonku tieto polovičné oblúky
a jeden centrálny oblúk a potom tu zase oblúk vonkajší na poli. A to je práve rozdiel medzi obomi radmi, buď párne alebo nepárne rady. Tu teraz háčkujem opäť v nepárnom rade, v treťom rade, pevné očko tu na oblúk predchádzajúceho radu okolo reťazkového očka a potom pracujem na svojom druhom oblúku. Skladá sa zo 6 dlhých stĺpikov. 3 reťazkové očká a ešte 3. Tým som tu potom uháčkovala aj druhý oblúk úplne. Prichádzam sem von k reťazcu vzduchových očiek. To bol začiatok mojej druhej rady a okolo neho uháčkujem pevným stehom. A tu teraz vidíte celú uháčkovanú tretiu radu, začínajúc pevným stehom. A tu opäť pevné očko na vonkajšej strane a teraz prichádza opäť rovný rad, ako je postavený druhý. Začínam s 3 reťazkami. Uháčkuj 3 dlhé stĺpiky do pevného oka predchádzajúceho radu a tým mám polovicu svojho okrajového oblúka hotovú. Takže ten mám tu. Potom pokračujem sem, prepichnem okolo reťazkového oka z predchádzajúceho riadku, uháčkujem tam pevnú očko, potom idem do pevného očka z predchádzajúceho riadku, tam uháčkujem 6 stĺpikov, 3 reťazkové očka a ešte 3. 1. 2 a 3. Potom to ide zase okolo reťazkového oka, pevné očko a opäť sa dostanem von k pevnému oku predchádzajúceho riadku. Tam zase uháčkujem svoje krajové očka, ktoré pozostávajú z 4 stĺpiky. A potom vám ukážem háčkovanú vec po 4 riadkoch. Tak uháčkovala som niekoľko oblúkov. Tu v prvom riadku mám tu jednu vec, číslo 1 a číslo 2. Potom v druhej rade centrálny oblúk. V štvrtej rade tiež centrálny oblúk, ten mám tu. Tu mám radu číslo 3. Jeden oblúk tu na pravej strane, jeden oblúk na ľavej strane a tu mám moje 4 polovičné oblúky vždy do párnych riadkov. A presne takto vzor teraz pokračuje. A samozrejme moje farby sa tiež opäť zmenili. Budem vás informovať a samozrejme hneď ukážem ďalšiu peknú aktualizáciu. Tak milí, mám pre vás teraz prvú aktualizáciu. A teraz sme tu mali veľmi výraznú zmenu farby. Priadza sa zjednotila na šedú. Takže farebný vývoj bol pri oboch vláknach k tomuto odtieňu sivej a potom späť raz k čiernej a k svetlejšiemu odtieňu sivej. Super pekné, úplne rovnomerné. Takže máme tu potom zmenu, že to bolo trochu tmavšie, tu to bolo trochu svetlejšie a teraz sa to celé ešte raz zopakuje a ja budem samozrejme stále ďalej háčkovať. Tak milí, medzi tým som už háčkovala takmer celé klbko. Ukážem vám ešte raz priebeh šálu, takže som začala s týmito 2 farbami, potom to bolo skôr jednotné. Potom sa farby opäť oddelili a ja som mala znova svetlosivú a to takmer čierna vo vnútri. Potom sa to opäť zosvetlilo, prešlo to do také svetlejšieho spoločného šeda a potom som tu mala opäť takú deliacu oblasť a teraz to opäť prechádza do tmavšieho šeda. Nemám však už veľa vlny a premyslela som si niečo zvláštne pre posledný rad. A síce to tu nebude stačiť na ďalšie 2 kompletné oblúky. Tu som už raz začala s krátkym stĺpikom. Takže som tu v rade, kde mám na okraji pevné oka a vo vnútri oblúky a teraz robím oblúky trochu menšie a skutočne budem do pevných oka z predchádzajúceho radu háčkovať 3 dlhé stĺpiky.
Takže 1, 2, 3 mám teraz tu. To bude moja záverečná rada. Potom mám tu opäť reťazkové oko, okolo ktorého pokračujem. Čo je teraz dobre vidieť, je, že je to trochu viac natiahnuté ako zvyčajne, ale pre túto záverečnú hranu s rovnou radou to skutočne funguje celkom dobre. To isté sa teraz deje tu znova. 3 stĺpiky, 1, 2 a 3. A potom to celé tu ukončím pevnou slučkou okolo malej reťazovej slučky a potom som tu ukončila moju záverečnú radu. Vidíte, ako to tu leží? Dúfam, že nie je príliš tma. Tak, trochu to roztiahnem, potom to určite lepšie vidno. Tu mám tie 3 stĺpiky, pevné očko a potom znova 3 stĺpiky, čím získam hore rovný okraj. A ukážem vám znova celý šál. Teraz jednoducho vyťahnem niť. Vidíte, nezostalo toho už veľa. Tu je potom skutočne, začal som s 2 otvorenými nitkami, ukončenie som raz uzavrel, takže niť tu nemá žiadny koniec, ale jednoducho pokračuje ďalej. A tu vidíte, ako som už povedala, šál znova končí tmavou sivou, potom mám obe farby, svetlú sivú, túto časť, potom znova obe farby a potom je tu trochu tmavšia a na začiatku som tiež mala obe farby, takže naozaj veľmi pekná farebná hra, super mäkký, super jemný a tiež má veľmi pekný vzor stále s týmito oblúkmi a úplne jednoducho háčkované, pretože sa pichá vždy do pevných očiek, ktoré sa háčkujú okolo reťazkových očiek. Naozaj pekné a dúfam, že sa vám to opäť páčilo a že ste si to užili. Ak áno, nezabudnite dať palec hore, odoberať a aktivovať zvonček a uvidíme sa na budúce. Bye, skvelá vlna. Zatiaľ ahoj!